Konšpiračné teórie sú teórie, ktoré sa nejakú udalosť snažia vysvetliť inak, ako je to vysvetľované väčšinovou skupinou, mainstreamom. Mainstream sú väčšinou informácie ponúkané v televízii, politike a tak ďalej, ktoré príjmajú a veria im široké masy ľudí. Konšpirační teoretici sú skôr v menšine. Hovorí sa, že často kombinujú fakty so špekuláciami. Mie sa tak pravdu s lžou. Veria tak aj na tajné sprisahanie, čiže konšpiráciu najmocnejších ľudí sveta. Snažia sa presvedčať ľudí, že všetko je inak. Ja som si týmito informáciami prešiel tiež. Konšpiračné teórie vnímam pozitívne. Nemyslím tým, že súhlasím s každou jednou, alebo aj aspoň s jednou. Pravda sa dá len ťažko úplne určiť a spochybniť sa dá všetko. Páči sa mi však to, že sa vedia pozrieť na vec aj z iného pohľadu. Ja to považujem za kritické myslenie, keď sa dokážeme postaviť do opozície a premýšľať o tom aj inak. Je, myslím si, pravda, že konšpiračné teórie sú skôr katastrofického negatívneho pohľadu. Za mňa hovoria len detailnejšie o tom, že je na svete zlo a ukazujú, ako funguje. Opakujem, že nie všetky považujem za pravdivé a myslím si, že aj ťažko zastať úplne stanovisko, či sú pravdivé alebo nie. Ak aj niektorým z nich verím, tak ich nikomu do hlavy nevtláčam. Pozerám sa na nich skôr tak, že ako tá realita vplýva na mňa a na moje okolie. Myslím si, že podstatnejšie je sa zaujímať riešeniami problémov, hľadať z nich východisko a mať nádej, ako sa vŕtať v negatívnych správach a ukazovať na niekoho prstom. Snáď jedinú istotu máme iba v tom, že raz zomrieme, a to, ako sa to stane, alebo čo bude príčinou, je snáď jedno. Existuje však nejaké riešenie na záchranu seba a sveta? Môžeme žiť večne? Môj pohľad na svet vieru, tak ako pohľad na svet vieru každého iného človeka, ovplyvňujú informácie, ktoré prijíma. Informácie sú moc. Moc informácií rozdeľujem do 7 kategórií tzv. Pilierov. Za prvé, história, školstvo, zdravotníctvo, média, financie, politika, náboženstvo. Ak ovplyvníte svojim pohľadom človeka v daných kategóriách, tak bude mať pravdepodobne rovnaký pohľad na svet, vieru ako vy. Ak tieto informácie začnete sami vytvárať, podsúvať alebo tlačiť iným, tak máte nad nimi moc a môžete ich manipulovať. V mojom živote som si prešiel 3 pohľadmi na svet, a teda tým, čo som pokladal za pravdu. Prvý je bežný, mainstreamový, ktorý sa učíme v školách a praxi bežného života, podľa toho, kde vyrastáme. Druhý je alternatívny, konšpiračný, ktorý sa čím ďalej, tým viac rozširuje na internete a v bežnom živote. Tretí je biblický, ktorý mi dáva odpovede na všetky otázky života. Konšpiračných tém je veľa a pár hlavných spomeniem. Konkrétne pri alternatívnych konšpiračných teóriách som si prešiel témami pyramídy a ich problematika postavenia. S tým súvisiace informácie o UFO, kruhy v obili, zóna 51 v Amerike na skúmanie vesmírnych lodí, únosy mimozemšťanmi, chemtrails, čo sú zdraviu škodlivé látky vypúšťané lietadlami, CERN ako jadrová zbraň na zničenie Zeme, HARP a ovládanie počasia, GMO, geneticky modifikované potraviny, Monsanto, MKUltra, čo je podsúvanie informácií a vymývanie mozgov, rodina Rothschildovcov a Rockefellerovcov a ovládanie finančného systému sveta, FED a tlačenie bezcenných peňazí, nový svetový poriadok, ilumináti, slobodomurári, Bilderberg, jezuiti a iné tajné spoločnosti a koniec koncov aj téma o konci sveta. Peter Staněk, David Icke a Walter Veit. Kto to je? Pre niekoho neznámi ľudia a pre niekoho niečo ako až duševní a duchovní gurúovia. Niekto pozná všetkých troch a niekomu je známy iba jeden z nich. Je pravdepodobné, že toto video ste si zapli z dôvodu, že aspoň jedného z nich poznáte a pozeráte takmer všetko, čo zdieľajú. Čo majú títo traja spoločné? Za mňa sú títo traja veľké hlavy svojej doby. Povedal by som, že až géniovia alebo skôr polyhistori. Títo traja majú široké množstvo znalostí vo viacerých odboroch. Sú to všestranní a mnohostranní učenci s jedinečnou genialitou.
Ak je to pravda, tak ako je možné, že o nich nepíšu v televíznych správach, novinách a na internete? Ak je to pravda, tak prečo nie sú slávni ako Einstein, Steve Hawking alebo iné múdre hlavy? To, čo majú spoločné a zároveň to, čo ich odlišuje od bežného prúdu, je to, že sa zaoberajú aj alternatívnymi informáciami. Pre väčšinu ľudí je asi skôr známe pomenovanie konšpiračné teórie. Čo majú títo traja odlišné? Je to riešenie daného problému, ktorý vidia vo svete. Povedal by som, že všetci traja a aj ľudia, ktorí ich sledujú, pokladajú systém za neudržateľný a veria skôr na koniec sveta, ktorý je blízky. To, aké majú na to riešenie, je rozličné. Riešenie je pohľad do budúcnosti a za mňa je to viera. Za mňa to má veľa spoločného s našim vierovýznaním a tiež postojmi a hodnotami. Poďme si bližšie predstaviť týchto troch zaujímavých pánov. Prvého preberieme nášho československého profesora inžiniera Petra Stanka. Predstavíme si ho pre tých, ktorí ho nepoznajú. Informácie o ňom budem čerpať, myslím si, že z jeho stránky. Stránka je v češtine a ja, aby sa mi to lepšie a správne čítalo, tak som si ju preložil do slovenčiny. Vybral som 3 citácie zo stránky, ktoré si pozrieme, aby sme vedeli, kto je. Profesor inžinier Peter Stanek, CSC, je slovenský ekonóm, európsky prognostik, vizionár, katastrofista, spisovateľ. Bol poradcom predsedu vlády Slovenskej republiky Vladimíra Mečiara. Pôsobil ako predseda Vedeckej rady Ekonomického ústavu SAU. Sleduje cca 18 rôznych oblastí. Venuje sa výskumu mozgu, mikrobiomu, doprave, ekonomike, geopolitike, energetike, vojenskej technike, zdravotníctvu, stavebníctvu, priemyslu, robotike, spoločnosti, hospodárskym a ekonomickým krízam, vode, pamäti krajiny a ďalším odborom. Má dar parapsychologických schopností, telepatie, mimozmyslový prenos informácií a prekognície, predvídanie budúcnosti. Z videí alebo dohľadateľných strojov som nezistil, čomu konkrétne verí profesor inžinier Peter Stanek. Myslím však, že to môžeme najlepšie pochopiť z tejto citácie. Dá sa to vidieť aj medzi riadkami toho, čo hovorí vo svojich videách. Myslím vidieť to, čo mu verí a to, čo je pre neho riešenie. V ďalších minútach možno budem ešte viac konšpirovať, ako pre niekoho konšpiruje profesor inžinier Peter Stanek. Ale je na vás, či budete pokladať tieto informácie za zlúčiteľné s ideami a vierou profesora inžiniera Petra Stanka. Pozrime sa lepšie na to, čo je to telepatia a prekognícia. Telepatia je prenos informácií z jednej osoby k druhej osobe na väčšiu vzdialenosť bez účasti zmyslových orgánov. Oznamovanie stavu mysle, myšlienok a citov do diaľky. Prekognícia v psychológii, predvídanie budúcnosti, jasnovidnosť. Aby sme zistili viac, tak sa pozrime na stránku profesora inžiniera Petra Stanka. Na titulnej fotke má pre niekoho možno zvláštny obrázok. Nie je to obrázok nejakej konšpiračnej témy. Na obrázku môžeme vidieť symbol stromu života. Ďalej človeka, ktorý má v sebe rôznofarebné kruhy. To sú čakry. Tiež je tu rozpoznateľný symbol trojuholníka. Kruh je lemovaný dúhou. A vnútri neho sú zaujímavé tvary alebo obrazce. Dúfam, že nebudem zbytočne konšpirovať, ale poďme si rozobrať pár symbolov, ktoré tu vidíme a to nám možno napovie viac. Strom života sa objavil v mnohých duchovných tradíciách a mytológií až do starovekého Egypta, Asýrie, Sumerov, starovekej Číny, hinduizmu, buddhizmu, starovekých Májov, judaizmu, kabaly a dokonca aj knihy Mormonovej. Strom života je vlastne mapa ľudskej duše. Kmeň symbolizuje chrbticu a vetvy predstavujú 144 tisíc nadí, ktoré cirkulujú život šchy, kundalíny, sila vedomia spojená s duchovným svetom. Nadís sú energetické kanály, ktorými prúdi prána, božská energia, život a vedomie. Prána je vedomá energia, čo znamená, že nadí tiež prenášajú vedomie. Pomocou nadí
môže človek vidieť a počuť veci na veľkú vzdialenosť a pohybovať sa v iných úrovniach vedomia. Existuje množstvo správ od ľudí, ktorí boli klinicky mŕtvi a potom opäť ožili. Verí sa, že ľudia sa môžu spojiť so stromom života v ľudskej podobe prostredníctvom čakrového systému ako nádoby, merkaby, zostupu a spojenia s kozmickým stromom duchovného sveta, ktorý má posvetný priestorový dizajn ako strom života, vesmír. Merkaba znamená svetelné energetické pole, ktoré vezme ducha a telo do vyšších dimenzií prostredníctvom vedomia alebo cestovania rýchlosťou svetla myšlienky. Mer, svetlo, ka, duch a ba, telo sú rozpisom významu slova. Systém čakier vznikol v Indii medzi 1500 až 500 rokmi pred Kristom v najstaršom texte nazývanom Védy. Védy sú najstaršie sanskrtské literárne záznamy a najstaršie spisy hinduizmu. V rámci týchto čakier je prána alebo konečná čistá liečivá energia, ktorá je všade okolo nás a v nás, aby nás udržala zdravých, šťastných a živých. Štúdium siedmých čakier a zosúladenia čakier, či už s prostredníctvom meditácie, reiki alebo jógy, vychádza z presvedčenia, že keď sú čakry otvorené a zarovnané, naša energia neustále voľne prúdi, čo umožňuje práne prúdiť cez ne. Mnoho ľudí už počulo o niečom ako tretie oko. Nie každý však vie, že takéto astrálne videnie je vrodenou schopnosťou každého človeka. Pomocou takejto funkcie môže ktokoľvek nielen vidieť svoju minulosť a budúcnosť, ale aj komunikovať s entitami, ktoré obývajú svet energie. Dostávať potrebné informácie o všetkom, čo ho zaujíma, a mnoho ďalších funkcií. Ale predtým, ako sa stanete jasnovidcom, mali by ste si starostlivo zvážiť všetky výhody a nevýhody takéhoto daru. Mimochodom, takáto schopnosť môže liečiť dušu človeka, zlepšiť stav jeho aury a napraviť karmu. Japonské slovo reiki znamená všetko zahrňujúcu a všetkým prenikajúcu životnú silu. V písme Kani sa skladá z dvoch znakov rei a ki, ktoré ju definujú ako univerzálneho transcendentálneho ducha, tajomnú silu, podstatu bytia. Ki samo vyjadruje životnú silu. Je príbuzné s chi, známou z čínskej akupunktúry, a so svetom gnózy kresťanských mystikov. Duchovná veda učí, že človek sa nemôže naplniť duchom, kým voda neočistila jeho telo a oheň jeho vedomie. Iba ten si sprítomní kozmické vedomie, kto si očistí telo a naplní svoje vedomie pravdou a láskou. A práve reiki je zasvetením ohňom. Tu už musím povedať, že kto tieto duchovné cvičenia nepozná a chcel by ich praktikovať, alebo už aj začal praktikovať, tak prosím vás, čo najskôr od toho dajte ruky preč. Nevysvetlím vám ešte prečo nie. V špiritizme sa budem venovať neskôr, ale poviem vám aspoň toto varovanie. Ako aj v jednom z predošlých citátov bolo spomenuté, predtým, ako sa stanete jasnovidcom, respektíve, že začnete praktizovať rôzne tieto cvičenia, mali by ste starostlivo zvážiť všetky výhody a nevýhody takéhoto daru. Je to komunikácia s duchmi, nedobrými duchmi, aj keď sa tak na začiatku netvária. Poznám nejaké prípady osobne, čo to chceli skončiť, a len zázrakom, Božou milosťou, boli od toho oslobodení. Iní pri najlepšom zostali na psychiatrii. Tieto cvičenia vôbec nie sú neznáme v Európe a aj na Slovensku a v Česku. Možno ale tušíte, že všetky tieto praktiky majú spojitosť s východnými náboženstvami. Na chvíľku si pozrieme, čomu veria. Podľa hinduizmu je zmysel života štvornásobný. Dosiahnuť drahmu, artu, kamu a mokšu. Mokša, osvietenie. Dosiahnutie mokša, ktorý je zďaleka najťažším zmyslom života. Pre hinduistov je mokša, oslobodenie, najväčším životným cieľom. Cieľom buddhizmu nie je nesmrteľnosť a večný život prostredníctvom skriesenia, ktoré víťazí nad smrťou, ale nenarodený a neumierajúci stav nirvány. Nirvána je cieľom buddhistických ciest
a znamená oslobodenie sa od svetského utrpenia a znovuzrodenia v samsáre. Tak teda, profesor inžinier Peter Staňk CSC. Neviem, či som si teraz niektoré veci o ňom nedomyslel, ale je tu jedna vec, ktorá mi na jeho prednáškach vadí, alebo skôr chýba. Zdroje. Všetko, čo hovorí, vyzerá, aspoň pre konšpiračne zmyšľajúcich ľudí, veľmi dôveryhodne. Má to zmysel a dáva to hlavu a petu. Myslím však, že nikde neuvádza zdroje, odkiaľ má tieto informácie. A tak overenie, či sú pravdivé alebo nie, si nemôžeme dohľadať. Navyše, na jeho stránke, z ktorej som ho predstavoval, je napísané aj toto. Pre svoju prácu nepoužíva počítač. Je pre neho príliš plochý a nevie myslieť v architektúre súvislostí. Každopádne by som nechcel zdeonestovať hlavne jeho osobu, prácu alebo znalosti. V celom videu mi ide len o to, aby sme sa pozreli na to, aké odpovede a riešenia nám chcú títo páni na situáciu vo svete dať. Predstavme si ďalšieho pána, ktorého možno pozná menej ľudí. David Icke je anglický konšpiračný teoretik. Icke napísal viac ako 20 kníh a prednášal vo viac ako 25 krajinách. A to je dosť veľa. Myslím, že jeho najznámejšie videá preložené do češtiny je z jeho série Lev již nedžíma. Sú to 4 videá, z ktorých má každé okolo 3 hodiny. Najnižšia sledovanosť je 94 tisíc zhliadnutí a najviac sledované má cez 400 tisíc zhliadnutí. To je dosť na Česko a Slovensko. Pozrime sa, čomu David Icke verí, respektíve, aké je jeho riešenie na daný problém. A tým problémom myslím to, že svet je v chaose a smeruje k záhube. Icke verí, že vesmír sa skladá z vibračnej energie a z nekonečného množstva dimenzií, ktoré zdieľajú rovnaký priestor. Tvrdí, že interdimenzionálna rasa reptiliánskych jašterých bytostí zvaná Archoni alebo Anunnaki uniesla Zem a že geneticky modifikovaná rasa reptiliánov, hybrid človeka a Archona, ktorí dokážu meniť podobu, je známa ako Babylonské bratstvo. V roku 1990 navštívil Senzibila, ktorý mu údajne povedal, že bol na Zem vyslaný za určitým účelom a začal prijímať správy z duchovného sveta. Nasledujúci rok oznámil, že je synom božstva a že svet bude čoskoro zničený prílivovými vlnami a zemetraseniami, čo predpovedal aj v show Vogan na BBC. Wikipédia možno nie sú dobrý zdroj, a tak sa pozrime na toto video. Well, now, let me get the story right. The press claim that you claim to be the son of God. Mm-hmm. Is that true? Yes, you see, the thing is that it's quite funny, really. You know, 2,000 years ago, had a guy called Jesus sat here and said these same things, you would still be laughing. It's really, really funny that we've not really moved on that much. When we think, it is not a vacuum. When we think, we create an energy field. This is how telepathy works. An energy field leaves one being and other beings can tune into it and read that thought. When you think thoughts of love and wisdom and of tolerance and all the things we wish to bring to the earth, you create a certain kind of thought energy, the very same energy that the Godhead sends around creation. Na tomto videu na YouTube nie sú titulky. Pozrime si ešte toto. You do claim to be the son of God, David. Yeah, let's get it right. We're all the children of God. We're all created by God. We're created by the thoughts of God. When we think, we create an energy field. When we think thoughts of love, forgiveness, and peace, and all the things we want to bring to the world, we create a certain kind of very positive energy. When we think thoughts of hate, of all these other emotions, of anger, of fear, we create another kind of energy. A very destructive one, which, if it's in big enough quantities, destroys the very life force of creation, which comes from the being some call God. The name I'm given is the Godhead. Now, if we can create by thought, what can the Godhead do? This master spirit at the center of all creation. He can create almost anything he wishes by
thought and he creates us by thought. But do you claim to be the Son of God? Because Terry Wogan said to you on The Wogan Show, you claim to be the Son of God, and you said yes. Well, I am, yes, I'm saying that. But what I'm saying is we're all the children of God. But some people come to earth, Jesus was one, there were many more before him, who are actually part of the soul of the Godhead. It's God incarnate on earth. That's what Jesus was, that's what these other people were before. Zdá sa to byť všetko dobré, ale rozoberme si ešte pár vecí. Pozrime sa na výraz, čo bol spomenutý v citáciách o Davidovi Ikemu na Wikipédiách. Senzibil je označenie pre človeka, ktorý má údajne mimozmyslové schopnosti a je teda schopný aj mimozmyslovo vnímať. Senzibili jasnozrivo získavajú informácie, sú schopní telepatie. Tu vidím pekné prepojenie na profesora inžiniera Petra Stanka. Pozrime sa na ďalšie jasné vyjadrenie Davida Ikeho. I don't believe in religion. I don't believe in New Age. I don't believe in science. I don't believe in teachers. I don't believe in doctors. I don't believe in politics. I don't believe in monarchy. I don't believe in media. I don't believe in body. I don't believe in mirror. I just believe in me. Consciousness in me. Consciousness is me. Verí v sám seba, tak ako mnohí ľudia v dnešnej dobe. Neviem, či sú títo ľudia len zmetení z rôznosti všetkých náboženstiev, názorov a pravd, ktoré sa šíria svetom, alebo si naozaj svoju vieru a pravdu zakladajú čisto na sebe samom. Za mňa je to postavenie sa do role Boha, ktorý zapísal určité princípy fungovania a tým pádom nemenné večné pravdy do svojho stvoriteľského diela. David Icke sa v tomto vyjadrení chcel oslobodiť do čohokoľvek. Od náboženstva, vedy a celkovo celého systému. Nikto však v tomto svete nemôže byť nestranný. Každý máme nejaký názor a riešenie. Ja u Davida Ikeho a tiež profesora inžiniera Petra Stánka CSC a im podobným vidím toto. New Age hlása spirituálnu evolúciu jednotlivca. Hľadanie skrytých individuálnych kvalít duchovného rozmeru. Zdroj šťastia nachádza v človeku samom. New Age sa opiera o vieru, v duchovnú transformáciu človeka. Zmena seba a sveta je cesta spasenia a cieľ. New Age sa chápe ako evolúcia celkového uvedomenia seba transcendencie človeka a ako odklonenie sa od racionálneho mechanického svetonázoru. So zreteľom na temný strach z katastrofy sa pristupuje k času obrátenia. Vyzýva k zodpovednosti jednotlivca a na pozitívne myslenie. New Age alebo nový vek, obdobie vodnára, obdobie slnka, obdobie solária je duchovné náboženské hnutie založené v 80. rokoch 20. storočia v USA, inšpirované a ovplyvnené panteizmom a východnými duchovnými prúdmi. Snáď už vidíme, čo je riešenie pre týchto ľudí. U niektorých to vidíme zreteľne a u niektorých menej zreteľne. Každopádne mi príde smutné, keď vidím, že názory, prednášky a vyjadrenia týchto vizionárov zdieľajú ľudia, ktorí sú kresťania. Musím sa priznať a dať na pravú mieru to, čo myslím. Ja som tiež zdieľal niektoré videá, aj napríklad spomínaného profesora inžiniera Petra Stanka. Nezavrhujem a nespochybňujem informácie, ktoré šíria o svete. Myslím tým tie témy, ktoré sú konšpiračné a pre niekoho mylné. Vedel by som o nich diskutovať. Skôr mám na mysli, a o tomto je to video, že aké riešenie ponúkajú títo vizionári. Mimochodom, túto agendu nešíria len ľudia, o ktorých by sa dal povedať, že sú z okraja spoločnosti a svetskej slávy sa im nedostane veľa. Aj keď môžu nazbierať značné množstvo svojich stúpencov. Na stránke budem zdieľať dokument o tom, ako New Age preniklo do bežného života všetkých nás. Budem tiež zdieľať video, ktoré sa konkrétne zaoberá špiritizmom a duchovným svetom. Neskôr sa budem snažiť preložiť video o histórii špiritizmu. Pri vizionároch a New Age predstaviteľoch by som chcel byť konkrétny. V
čoraz viac populárnejšom hip-hope na Slovensku a v Česku by som rád spomenul dva mená. Mike Spirit. Jeho album Nový človek ukazuje len na YouTube cez 1 000 000 zhľadnutí. Po jeho vydaní v roku 2011 sa stal albumom roka a doteraz je to jeden z najpopulárnejších albumov československej hip-hopovej scény. Vypočujme si niečo zo skladby Hľadám pravdu a skladby pomenované po albume Nový človek. Však malý som mal veľa otázok, chcel som len tú čistú pravdu bez pozlátok. Nikdy som nejak nemusel tú bedňu, rád som čítal. Bol som zvedavý na veľa vecí, rád sa pýtal. Zakázané témy lákala ma mystika, okultné vedy, záhady, ezoterika. Veci, o ktorých v médiách nebol ani náznak. A doba je už inde, Google je pre mňa zázrak. Všetky informácie sú tam, stačí si ísť pre ne, nebyť pohodlný pán. Na druhej strane prečo nebyť pohodlný pán? Vesmír môže aj tak. Zdravím ťa. Dostal si sa až sem, takže to asi myslíš vážne. A asi sa pýtaš, prečo som tento album nazval Nový človek. Je to preto, že si myslím, že je to najdôležitejšie, čo sa momentálne deje. Žijeme tu naozaj vo veľmi zaujímavých časoch. Blíži sa k nám veľká a významná zmena. Rodí sa nové vedomie. Nepríde nás zachrániť žiadny mesiáš. Každý musí zachrániť sám seba. Každý sa musí sám premeniť z larvy na motýla. Vypočuj si tento príbeh. Táto druhá skladba má cez 8 minút a popisuje alternatívny konšpiračný pohľad na svet, s ktorým väčšinou súhlasím, ale určite nie s posolstvom riešenia, ktoré odznelo hneď na začiatku. Druhé meno je Revolta. Tu budem stručný a rovno si zapneme dve skladby. Ptáš se, odkud se roztáčí, ten koloběh existuje určitý znak, které řídí celý svět, nepodlehají žádnému zákonu ani ústavy. Jsou to ďáblový čilny, státy bez státě, historie se neopakuje, nikdy se nezměnila, plán na zotročení si z rukou elita neubila, všechno ovládá elita la familia, jsme stále svědky budování impéria. Washington DC, vojenská diktatura světa. Vesmír je ta otázka, je to i ta odpověď. Pokud chceš čistou pravdu, musíš žít na zpátek. Zdravím Pleiady, ty naše kamarády, to ještě jak pravím. Všichni jsme prvotní stvořitel na své cestě. Cestě, která má dávno svůj cíl a to je cesta, která má obohatit vesmír o nové gesta. O nové zkušenosti, dobré i zlé. Vesmír svobodné vůle, kde neexistují hranice. Pochop tu krásu, opačit proti polu, kde dobro i zlo můžou existovat pouze spolu. Horší je, když jedno začne převažovat proti tomu, proto patřím těm, co plou proti proudu. Revolta, jsem tu já, jsi to ty, jsme to my. V rámci duchovna nás spojí naše názory a myšlenky. A nemusíme být v kontaktu vůbec fyzicky. Věřím, že dobré vědomí se šíří letecky. A proto šířím srdce u dvou evolucí vědomí. Abych pravdu řekl a měl čisté svědomí. Nejsem to já, tu šlap jak motor, ale energie, která proudí skrz mě. Já jí dávám pouze prostor. Doufám, že som vám odkryl ich riešenie a snáď chápete, že to s kresťanstvom nemá nič spoločné. My sami sa nemôžeme spasiť a zachrániť. To dokáže iba jedine Ježiš Kristus, v ktorom máme svoju nádej a vieru. Pre tých, ktorí veria konšpiračným teóriám a nie sú kresťania alebo naopak, tak je toto spojenie asi nemožné. Ale čo je to konšpirácia? Synonymá slova konšpirácia v slovenskom synonymickom slovníku. Konšpirácia. Vzbura. Vzbura. Prudký hromadný odpor proti autorite, režimu a podobne. Povstanie, odboj. A povstal boj na nebi. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi. A bojoval i drak a jeho anieli. Ale nezvládali, ani ich miesto sa viacej nenašlo na nebi. A zvrhnutý bol veľký drak, ten starý had, ktorý sa volá Diabol a Satanáš, ktorý zvodí celý svet. Zvrhnutý bol na zem a jeho anieli boli zvrhnutí s ním. Pre niekoho možno rozprávka a pre niekoho nie. Má Satan vplyv na nás a na svetové dianie? Je zničenie Satana a jeho kráľovstva tu na zemi len rozprávka? Vyskočí Satan na konci vekov z klobúka a jeho činy uvidíme až potom? Pokračuje sprisáhanie voči Bohu a jeho autorite aj naďalej?
Riadia sa svetové náboženstva, kultúry a vlády podľa božích zákonov alebo podľa pravidel satana? Existuje niečo za oponou alebo je to len konšpiračná teória? Sme súčasťou veľkého sporu vekov medzi Bohom a satanom? Walter Julius Veit, tretí pán, ktorý vám tieto otázky odpovie a povie vám toho ešte o mnoho viac. Walter Julius Veit, jej uafrický zoológ, je známy svojou prácou v oblasti výživy, kreacionizmu a biblickej exegézy. Odmietol evolučnú teóriu v prospech kreacionizmu. Tiež propaguje vegánsku stravu a vieru, bezprostredné naplnenie biblických časov konca a návrat Ježiša Krista. Magazín Spektrum označuje Waltera Veita za popredný konšpiračný hlas adventizmu, jeho vierovyznanie. Vo svojich prednáškach sa venuje evanjeliu Ježiša Krista. Bol profesorom evolúcie, ale po jeho obrátení a študovaní vedeckých dôkazov o stvorení a tým pádom vyvrátení teórie evolúcie bol z jeho postu profesora vyhodený. Teraz je jeden z popredných hlasov vo vedeckých kruhoch podporujúci kreacionizmus. Tiež prežil zmenu v oblasti stravovania a svoje postoje podkladá aj vedeckými výskumami. Nebojí sa však utvárať aj témy, ktoré sa označujú za konšpiračné. Za mňa, ako jeden z mála, používa overené zdroje, hlavne k vyjadreniam o skrytej politike za oponou. K týmto zdrojom sa dostal náhodou, kedy knihy len pre zasvetených daných rádov zdedil po svokrovi, ktorý bol do týchto spoločností zapletený. Mal tak originálne zdroje priamo z prvej ruky. My Bible tells me who's number one. The beast. Then I must say to myself, well, if he's the beast, but he doesn't, if he's number one, but he doesn't seem to be number one, then maybe he's number one behind the scenes. Is that a logical conclusion? Maybe he's number one behind the scenes. The whole world will follow the beast, wander after the beast. The whole world. There must be something behind the scenes here that we do not see. So I start researching. After all, they tricked me into believing their lies. Maybe they're lying to everyone. And I find all these things. And I find the secret this and the secret that. And I have access to some books that nobody else had access to. Through my father-in-law, when he died, I got a lot of books. But I'll tell you a little story. Before he died, he knew he was dying. And he was weak. And he had all these books and he had to take them back to the esoteric societies before his death. But he wasn't capable of carrying them and he was stressing about it. So he asked me whether I would help him just take books to a certain place. And there were heavy boxes of books. So I asked my son to come and help me. I didn't know where we were going. And he didn't tell me, so we took all these boxes of books and we went to a place called the Sun Temple. And when we walked into the Sun Temple, I said, ooh, we're in an esoteric temple. And this was the place where the Channel of Africa lived. Every continent has a channel. And that channel receives information from the boss. Thanks. And that information is disseminated to the rest of the world. And as I walked in there, it was in a triangular shape. It had a purple carpet and it had a pulpit. And the pulpit said, Age of Aquarius. And there were speakers from the top and there were fantastic tables all around and really posh. And we brought the books there and my father-in-law thought, well, bring them in and we'll go out. And then this channel was chatting to my father-in-law. My father-in-law was a bit uncomfortable and embarrassed. And I still said to my son, pray, we're on the devil's ground. And then the Channel of Africa came to me and said to me, are you the son-in-law? And I said, yes. And he assumed I was an insider.
And so he started showing off. He said, come, let me show you around. And I said, okay. And we went and I played along and he showed me his library and then he showed me letters written to presidents and prime ministers of countries with answers from them about esoteric information and how it should be implemented in government and all of these links. And I was getting all the info I wanted. And as we left there, my father-in-law said something I won't repeat. And then he said, you milked him. And yes, I did milk him. So this is not a conjecture. This is not a conjecture. And anyway, while I was... Am I talking too much here? All right. So behind the scenes, channels were communicating. He also showed me who attends his meetings. High government officials, high sports officials, and high medical officials. The highest of them all. Those were all the ones that were involved that would come to the seance meeting to receive channeled information as to what had to happen in every single one of those fields. This is first-hand information. I didn't look for it. It came my way. Don't think this is just some airy-fairy story. This is a real war. This is a real war. And I said to God, God, there is so much deception out there. How do these things link together? How do these secret societies link together? And I got all these heavy documents from all these Masons, and I don't want any of you ever to read them. They are satanic. They are evil. They make God the devil, and the devil they make God. And these are the highest Masons in the country. And I have their books, and I have, and how I got them, I can tell you that as well if you're interested. How I got some of the books that I couldn't get any other way. In any case, this stuff is evil. And I did read, but remember, I came from that world. I didn't read it now, because I'd read it before, many of the stuff. Of the little lower grades. I wasn't into the top grade stuff, which I got hold of later. I didn't read it to find out what is the devil's strategy and how does it all work. I didn't read it out of curiosity. I hated it. I loathed it. I said, God, show me that I can call people out of this darkness into your wonderful light. Don't you ever read it. It's disgusting. I have a different calling. I was called to do evangelism. And hundreds of Freemasons have been baptized because of this ministry. 36 in one campaign down in the south of your country alone. All over the world. People have come and thrown their Freemason regalia at our feet. All over. But I didn't have the link. I didn't have the link between Catholicism and the running of the secret societies. I didn't have the link. And I was lecturing in Germany. And I had the picture. I had all the pieces of the puzzle. They were coming together. And I had this piece and that piece and that piece. And I knew they had to link somewhere. And I said so in the lecture. They have to link. This is my early lectures. But I didn't have the links. And that night, everybody walks out of the hall, and I'm the last one. I'm always the last one out. People ask questions, and in those days, you still had to pack slides away. It wasn't like today. You close your computer, you put it in your bag, you're out of there. No, no, no. You give two lectures, you have the hundreds of slides to resort back into their place. And I was walking outside, and the others had been packing the van and we're getting ready. The equipment was gone and I walked down the passage. And as I walked down this passage, a hand grabbed me and pulled me into a closet. I thought, that's it, I'm dead. And the voice said to me, if you turn around and you see me, then you will die. And he said, what you said tonight is very dangerous, but what you said
is true, but you don't have the proof. I have it. I'll give it to you, but if you see my face, you die. And then he said, tomorrow or the day after, I will contact you again, but you may not see me. So the next day, I walked past that door very apprehensively. Nothing happened. And I went down and I was almost outside and there was a room like a foyer. And the hand grabbed me from behind and pulled me in and he said, don't turn. And he gave me a pile of books. And he said, now go out and don't look back. And he said, by the way, write down your fax number. I'll send you something if you promise to cut off the top of the fax and burn it. Because it always gives the number of where it was sent. If you promise to burn it, I'll send it to you. And then I left. And it was just a pile of books, and it had links between Catholicism and the secret societies. That's how it developed. Links between those. And I thought, oof, this is heavy stuff. And I started seeing the links and putting them together. And then one day I received a fax with all the bishops' lodge numbers and the lodges where they were. And I cut off the top and I burnt them because I promised. So I don't know who gave it to me. I don't know who the man was. It was scary. And just to show you how some of this information came about. And people knocking at my door in the middle of the night and saying, here's a book for you. You have it for 5 hours. I'm a high Mason. If somebody sees this, me giving this to you, you're dead. This is our inner circle writing. That's how I got my information. Through miracles, absolute miracles. And it's been verified, not by Joe Schmo and Joe Soap, but by police chiefs, secret society agents, the highest Masons in countries. I'm talking about chairmen of the boards of Freemasonry, who contacted and were willing to speak to me, because in their heart of hearts, they know there is a problem. So that's where the information comes from. If you hear otherwise, and conspiracy, consider whether it's conspiracy or whether it is verification of prophecy. Then when I started investigating the other things, the other secret writings, there are many things which Blavatsky writes. Now, our own people. Tu sú niektoré z jeho prednášok, ktoré sa zaoberajú konšpiračnými témami. Môžete si ich dohľadať na internete. Tajomstvá tajných spoločností. Skrytá agenda. Nový svetový poriadok. Spojené národy a okultná agenda. Sú to len 4 prednášky z 36. Sú však nabité veľmi veľa informáciami. Pre pochopenie súvislostí vám odporúčam pozrieť si všetky prednášky tejto série Totálny útok. Vyjadruje sa tiež k systému chodu sveta a súčasným témam, ktoré sú konšpiračné. Aké dôsledky má rusko-ukrajinská vojna pre svet? Pandémie neočkovaných? Komu môžeme veriť? Politické a duchovní hry. Čo by mohol priniesť rok 2023? Davos, WEF, kráľové a kupci zavedli nový svetový žád. Vírusy, baktérie, pandémie sú skutočné alebo nie? Poviem ešte jednu vec. Tí, čo poznáte konšpiračné teórie, ktoré som tu spomínal, tak vám poviem, že je tu ešte jedna konšpiračná teória, ktorú ste možno nepočuli. Túto tému uvidíte vo videách profesora Waltera Feita, ktoré som vám tu teraz ukázal. Ide o základnú tému všetkých konšpiračných tém vôbec. Keď je svet v chaose, tak odkiaľ fúka vietor? Kto zapričinuje to zlo, ktoré sa deje v systéme? Kto je na vrchole pyramídy? Je na vás, či si ich pozriete. Najhlavnejšie prednášky sú ale o tom, aké je riešenie všetkých problémov vo svete. Riešenie je spása Ježišovi Kristovi. Jedine ona môže dať večný, neporušiteľný život. Ak nechápete, o čom je evanjelium, tak vám ho rád poviem. To už ale v mojom staršom videu, príspevkoch
alebo ma kľudne kontaktujte cez Facebook alebo Instagram. Je jednoduché ukazovať prstom na iných. Či je to už sused, kolega v práci, alebo ľudia, ktorí riadia tento svet. Obrovský krok je poukázať na seba, na svoje činy a slová, pokoriť sa pred Bohom a pred našimi blízkymi. Prajem vám Božie požehnanie a správne rozhodnutie sa pre riešenie otázok života.